Ahojte, moje meno je Katarína a dnes si ukážeme, ako vznikajú sviečky na najväčšom finančnom trhu sveta, ktorým je Forex. Ja sa práve nachádzam v TradingView a nachádzam sa na 4-hodinovom timeframe alebo 4-hodinovom časovom rámci. Tak ideme na to. Vo všeobecnosti nám existujú iba dva typy sviečok. Buď máme rastúcu sviečku, alebo máme klesajúcu sviečku. Rastúce sviečky sú väčšinou zelenej farby, klesajúce sviečky sú väčšinou červenej farby. Samozrejme, že je to úplne na tebe, akej farby si zvolíš tvoje sviečky v tvojom vlastnom trading konte, ale väčšinou sú takéto farby, alebo počkaj, niečo som chcela ukázať. Momentálne mi to asi nepôjde. Alebo niekedy bývajú vlastne tie zelené rastú sviečky, niekedy bývajú bielou farbou ukázané a práve tie opačné, čiže klesajúce bývajú vlastne niekedy čierne. Na mojom grafe, na ktorom dennodenne analyzujem, to tiež mám tak nastavené. Ale samozrejme, ako som povedal, môžeš mať kľudne aj rúžové, zelené, modré, fialové, aké len chceš. OK, toto by som teraz rada zmazala a pôjdeme na to. My máme práve ukázaný japonský typ grafu, alebo teda japonské sviečky, ktoré vyzerajú takto. Je to najpoužívanejší typ grafu, s ktorým vlastne ľudia veľmi často analýzujú. Vyzerá takto, keď si to nazumujeme. Ja osobne preferujem ešte líniový graf, lebo niekedy viem trend rozoznať rýchlejšie týmto líniovým grafom, vďaka tomu líniovému grafu, lebo ukazuje len tie body, ktoré mňa osobne zaujímajú. To sú otváracie, zatváracie ceny, ale prepneme naspäť na japonský graf. Tu je dôležité si uvedomiť, na akom časovom timeframe sa práve nachádzaš. Ako som už na začiatku videa povedala, my sa nachádzame na 4-hodinovom timeframe. Čo to pre nás znamená? Pre nás to znamená, že jedna sviečka sa tvorí 4 hodiny. To znamená, že začína sa tvoriť, dajme tomu o 7 ráno, jej tvorba sa ukončí o 11, čiže 4 hodiny na to. Potom začne sa ďalšia 4-hodinová sviečka tvoriť presne o 11, ukončí sa o 15, potom o 15 až o 19, do 19 a tak ďalej, čiže každé 4 hodiny. Teraz sa vyjadríme vlastne k tomu, čo to znamená tá sviečka, ako vzniká a tak ďalej a tak ďalej. Tak ja by som, to si zoberieme takto. Táto dolná časť sviečky sa nazýva otváracia cena. Horná časť sviečky sa nazýva zatváracia cena. Úplne táto horná časť na tomto konci horného knôtu sa nazýva maximálna cena. Úplne dolný bod tohto dolného knôtu sa nazýva minimálna cena. Čo to znamená inými slovami? V tom časovom okamihu, keď sa naša 4-hodinová sviečka začala tvoriť, dajme tomu o 7 ráno, tvorila sa od 7 4 hodiny, čiže do 11. K tomu časovému okamihu, čiže presne o 7 hodine, sa tá cena trhu nachádzala na úrovni tejto tu. V tomto prípade vidíme úplne vpravo, že to bolo 146,531. Behom týchto 4 hodín tá cena vystúpila od tejto otváracej ceny, vystúpila smerom nahor, nachádzala sa aj úplne hore, nachádzala sa aj úplne dole, čiže ona kmitala z hora dole, ale k tomu bodu o 11. hodine, keď mala zatvoriť to 4-hodinová sviečka, čiže vyšplhala sa ešte pred tou 11. hodinou smerom do hore, ale tu boli vlastne predávajúci hore, hneď si to povieme k tomu, ktorí ju stlačili do tohto bodu a o tej 11. hodine zatvorila na tejto úrovni. Čiže napíšeme si to ešte raz. Dole sme mali otváracia cena, ale rozmýšľam, že to
mám takto čierne, OK. Čiže mali sme otváraciu cenu na tejto úrovni ešte raz a hore sme mali teda zatváraciu cenu, rýchlo si to napíšeme, zatváracia cena, čiže takto. Prečo mi to teraz nejde? Čiže tu sme mali zatváracú cenu. Čiže ešte raz, otvorili sme, nachádzame sa na 4-hodinovom grafe. V tomto prípade v našom príklade sme si povedali, že sa tvorila táto sviečka od 7 do 11 hodiny, čiže od 7 otvorila tu, o 11 zatvorila tu. Od tej 11, keď naša prvá zelená sviečka zatvorila, tak začína sa tvoriť nová sviečka. My v tomto okamihu ešte nevieme, či bude rastúca, či bude klesajúca, ale tá nová sviečka, ktorá nastupuje po tejto sviečke, má svoju otvárajúcu cenu na úrovni zatváracej ceny tej predchádzajúcej sviečky. Čiže tu máme otvárajúcu cenu tej ďalšej sviečky. Predstavme si v tomto prípade, že naša druhá sviečka v poradí je tiež otváracia, tak by vyzerala asi nejako takto. Hej? Mala by možno nejaké knôty, možno by nemala nejaké knôty, to je jedno, ale každopádne by mala svoju otváraciu cenu potom tu dole, svoju zatváraciu cenu by mala naša sviečka potom tu hore. Hej? Dúfam, že je to pochopiteľné. V ďalšom kroku je dôležité si uvedomiť, prečo vlastne táto zelená sviečka vznikla, prečo ten trh v priebehu týchto 4 hodín rástol. Tak keď sa pozrieme na náš graf vľavo, tak vidíme úplne vo všeobecnosti, že od určitého bodu, to bolo od tejto ceny, trh absolútne spadol, od nejakého bodu, od tohto začal ten trh rásť. Predstavme si situáciu, že existovali ľudia alebo inštitúcie, ktorí očakávali, že ten trh presne na tejto úrovni začne naozaj rásť. Že sa od tejto úrovni nejakým spôsobom odrazí a začne rásť. To znamená, že tí ľudia chceli tu dole nakúpiť. Prečo nakupujú túto dole? Prečo si aj ty, keď chceš si nakúpiť alebo chceš si kúpiť, dajme tomu, nový telefón, tak čakáš na to, kým cena toho nového telefónu odtiaľto, dajme tomu, zo 700 € klesne na nejakých, dajme tomu, 500 € a potom si ho vlastne až tu kúpiš. Lebo ty chceš vždycky nakupovať ako normálny, inteligentne rozmýšľajúci človek za lacno a chceš predať za draho. Takisto to funguje samozrejme na trhu. Ľudia, ktorí sa nachádzajú tuto dole, špekulujú na to, že ten trh určite sa odtiaľto odrazí a od tejto ceny, čiže si rýchlo nakúpim a potom idem smerom s trhom smerom nahor. Ja som sa teraz vyjadrila k tomu súboru sviečok zelených a červených, ktoré sa tu vlastne striedajú. Vyjadrila som sa vo všeobecnosti k trhu ako takému, ale samozrejme, že v našom príklade ide o našu zelenú sviečku, aby sme pochopili k tomu, ako vznikla, prečo rástla, čo bolo za tým. Tak si predstavme situáciu, že vlastne na tomto bode, alebo vlastne keď sa bavíme o tejto sviečke, tak na tomto bode bola otváracia cena k určitému časovému okamihu na tejto úrovni. 146 500. Ako si môžeme všimnúť aj na tejto pravej strane, tak tu na tejto úrovni úplne dole sú tie najnižšie ceny a tá cena alebo cenová úroveň začína rásť, čiže z dola hore vlastne úplná logika. To znamená, že my tu máme nejaký rebríček nejakých cien. Na tejto úrovni sme mali nejakú otváraciu, to som nechcela. Na tej úrovni otváracej ceny sme mali nejakú cenovú úroveň, potom sme mali nejakú inú úroveň, ďalšiu úroveň, vyššiu, až potom niekde tu zatvorila. My si to musíme uvedomiť, musíme to pochopiť následovne. Predstavme si situáciu, že na tejto úrovni otváracie ceny bolo, dajme tomu, 100 kupujúcich, ktorí špekulovali na to, že boli to kupujúci, boli to banky, boli to inštitúcie, boli to fyzické osoby, ktoré špekulovali na to, že ten trh najbližšie, dajme tomu, pár hodín bude rásť. Samozrejme, že keď človek, inštitúcia chce niečo kúpiť, potrebuje svojich predávajúcich. Ale na tejto úrovni predstavme si, že sa nachádzalo iba 50 inštitúcií, bank a vlastne ľudí, ktorí boli ochotní tu niečo predať, lebo iba 50 ľudí vychádzalo z toho, že ten trh bude
klesá, čiže 50 predávajúcich. Čo to pre nás znamená, keď na tejto úrovni, tejto otváracej ceny bolo 100 kupujúcich a 50 predávajúcich? To znamená jedna vec. Ešte raz, ty môžeš kúpiť len vtedy, ak je niekto ochotný predať. Čiže na tejto časovej, vlastne na tejto cenovej úrovni sa stretlo 50 kupujúcich s 50 predávajúcimi. Stretli sa tu, ale čo s tými zvyšnými 50 kupujúcimi? Lebo 50 kupujúcich sa stretlo s 50 predávajúcimi, ktorí boli ochotní predať, ale zvyšných 50 kupujúcich chce kúpiť, ale nemajú žiadnu protistranu. Preto z toho dôvodu tých 50 zvyšných kupujúcich, ktorí nemali svojich predávajúcich, nechali tú cenu rásť smerom hore, kde sa nachádzali predávajúci, ktorí tu boli ochotní predať. Dajme tomu, bolo ich 20 predávajúcich. OK. Čiže ešte raz, 50 kupujúcich stretlo svojich 50 predávajúcich doli. Zvyšných 50 kupujúcich stlačilo tú cenu smerom nahor. Tu sa stretlo teda opäť z tých 50 zvyšných kupujúcich sa stretlo ďalších 20 kupujúcich s 20 predávajúcimi a koľko nám ostalo kupujúcich? Čiže ešte raz, tu nám odišlo 50 kupujúcich, na tejto ďalšej úrovni nám odišlo 20 kupujúcich, zostalo nám 30 kupujúcich. Tí zvyšní 30 kupujúci nemajú žiadnych predávajúcich, preto tlačia cenu do tejto úrovne. A takýmto spôsobom tá cena rastie smerom nahor. Čiže je viac kupujúcich v trhu ako predávajúcich. Preto cena rastie. No v poslednom rade si ukážeme, ako vznikajú červené alebo klesajúce sviečky. Predstavme si situáciu, že sme mali naše prvé dve sviečky rastúce a naša tretia sviečka v poradí bude klesajúca. Už sme si doteraz povedali, že otváracia cena tejto tretej sviečky v poradí je vždy na úrovni zatváracej ceny predchádzajúcej sviečky. Čo to pre nás znamená? Naša zatváracia cena druhej sviečky bola tu. Naša tretia sviečka otvára na úrovni zatváracej ceny a odtiaľ to bude klesať. Hovoríme ale o červenej alebo klesajúcej sviečke, preto si to aj vyznačím červeným. Čiže ešte raz. Otváracia cena našej červenej sviečky bude potom tu hore a zatváracia cena našej červenej sviečky bude potom tu hore. Čiže to je vlastne jediný rozdiel medzi zelenou a červenou alebo rastúcou a klesajúcou sviečkou. Čiže jediný rozdiel je v tom, kde sa nachádza otváracia a zatváracia cena. Pri zelenej sviečke je zatváracia cena nad úrovňou otváracej ceny, pri červenej alebo klesajúcej sviečky je zatváracia cena pod úrovňou otváracej ceny. Čo sme si ale ešte nevyznačili, vidíme, že tu hore je teda maximálna cena a dole je teda minimálna úroveň ceny. Tu je tento malý knôt, tuto dole minimálna cena. Tak. A ja dúfam, že som sa vyjadrila zrozumiteľne. Teším sa na váš feedback a samozrejme, že ma poteší, ak bude pozitívny a my sa počujeme v nasledujúcom videu. Zatiaľ ahojte.